Yo, boom. The thing goes. Čaute ľudia, dneska tu máme videjko, v ktorom si otestujeme maximálky našich motoriek, takže určite, ak sa toto videjko bude páčiť, podporte ho lajkom, odberom, zvončekom a ľudia. To nie je motovlog, ale chcel som motovlog robiť, ale proste nedalo sa toto veľmi, takže tak. A Pitoš už za chvíľku po. Ľudia, Pitoš už ide, sa blíži, testuje maximálku. Tiho ľudia, tak tento išiel pecky. Ľudia, teraz pôjdem ja, takže určite čekujte. Točím. Nice.